Takže buď požehnaný, brat a sestra, tí, ktorí pozeráš toto video. Ja sa volám Citrom a som pastorom túto výsku a ja si 8 hodín ráno a chcel by som vám povedať tie slova, ktoré naozaj, keď som otvoril svoje oči, tak ja verím tomu, že Duch Svätý ich vložil do môjho srdca. A keď ti niečo vloží Boh na srdce, brat a sestra, skrze svojho ducha, skrze Ducha Svätého, tak nikdy si to nechávaj pre seba, daj to aj druhým. Daj to druhým, lebo môže to pomôcť aj druhým a verím tomu, že to ti pomôže. Chcem ti len povedať, nebudem ti kázať dnešný deň a chcem ti len povedať jednu vec. Nezaoberaj sa svojou minulosťou. Viem, že tvoja budúcnosť sa ovplyvní alebo sa uskutoční podľa toho, ako žiješ dnešný deň. Takže čo je teraz dôležité? Zaoberať sa a žiť podľa svojej minulosti, alebo vrácať sa do svojej minulosti, alebo žiť svoju budúcnosť. To sa nedá. Brat a sestra, chcem ti povedať, žij dnešný deň, žij dneska. Ako žiješ dneska? Dôležité je, čo robíš dneska pre Pána. Nie čo robia druhý, nie čo robí tvoj sused, nie čo robí tvoj pastor, ale čo robíš ty dnešný deň pre Pána. Tak sa len zahľaď do svojho srdca, do svojho života a povedz si a skúsi pozrieť na to, že kde si teraz, kde sa nachádzaš, v akom bode si v tvojom živote, čo robíš pre Pána. A takisto, ja verím tomu, že keď takto sa človek zahľadí a zamyslí a pozrie do svojho života, tak častokrát sa pozrie aj to, čo nie je dobre. Ja častokrát sa pozriem do svojho života a mení sa môj život každý deň, bratia a sestry. Ja vám poviem jednu vec. Ja verím jednej veci a teším sa na ten deň, keď príde Pán. Čo skoro príde, nevieme tú sekundu, tú hodinu, kedy Boh príde naspäť. Ja verím tomu, že On príde naozaj ako zlodej v noci, to znamená, že o tom nikto nebude vedieť. A On príde čoskoro. Si pripravený ísť s Pánom. Žiješ tak, že naozaj, keď príde Pán, pôjde s ním. Si v Božej vôli. Máš radosť zo svojho života. Bratu a sestra, začni hľadať tú Božiu vôľu do svojho života. Zamysli sa, kde si. A ťa chcem len povzbudiť tomu naozaj, že je čas zmeniť svoj život. Máme čas a je tu čas milosti. Boh nám dal Ducha Svätého na to, aby sme mohli byť zo všetkých vecí zo svojho života a Boh nám pomôže. Tak ťa chcem povzbudiť, že náš Boh sa nezmenil. Náš Boh je furt stále ten istý. Boh je stále ten istý a On ti dokáže pomôcť. On ti dokáže dať oheň. Tak ja sa teraz modlím, Pane, za tých ľudí, ktorí sú na tej druhej strane. Požehnaj ich, pozdvihni ich, Pane Ježišu. Ja ťa prosím naozaj, vytrhni čokoľvek je v ich živote, čokoľvek je nejaký určitý boj v ich živote, nevedia víťaziť, Pane môj. Ukážem tú pravdu, Duchu Svätý, že Ty si víťaz a Ty prebývaš v nich, Pane Ježišu. Ja Ti za to ďakujem a ja chválim a vyvyšujem Tvoje sväté meno Ježiš. Ja Ti, Pane môj, ja Ti naozaj ďakujem za všetko, lebo Ty si náš Boh všemohúci, ktorý bol, ktorý je a ktorý príde. Amen. Brato a sestra, naozaj, dneska je asi 8 hodín ráno a máš čas tento deň, jak staneš, vydať ho do Božích rúk. Urob to, jak staneš skoro ráno. Vydaj tento deň do Božích rúk. Modli sa, čítaj, nájdi si čas, oddiel si čas pre Boha. Ako si vieš oddeliť čas pre určité veci do svojho života, vieš si nájsť bez problémov čas na čokoľvek a oddeliť ten čas preto, tak si oddiel čas pre Ježiša Krista. Nech ťa Boh požehná a maj príjemný, šťastný deň a ja prehlasujem prorocké požehnanie, radosť, pokoj v Duchu Svetom nad tvojim životom. Mene Ježiša Krista. Amen.